dnešnom závodnom okienku si rozoberieme už 5. diel závodnej série Test Drive. Celkom som sa na ďalší diel tešil, no nedopadlo to práve rúžovo. Recenzia bude trošku bizarná ako fyzika tejto hry. Štvrtý Test Drive vyšiel v novembri roku 1997. Zbieral celkom slušné známky a do marca 1998 sa predalo vyše 850 000 kópií. V tom čase konkuroval druhému Need for Speed. 5. diel vyšiel o rok neskôr, na konci roku 1998. Vytvorila ho rovnaká firma ako predchádzajúci diel, Pitbull Syndicate. Accolade ako vydavateľ dal na reklamnú kampaň do televízie až $3 milióny. Prezentoval tam tento 5. diel a potom Off-Road 2. V októbri vyšla ako prvá verzia pre PlayStation, a to len v Severnej Amerike. Dostával celkom slušné známky, no niektoré magazíny jej dali aj podpriemerné hodnotenie. Bolo to s ňou ako na húpačke. V novembri vyšla PC verzia, ktorá na tom bola podstatne horšie. Najhoršie známky dal Computer and Video Games, len 40%. Computer Gaming World udelil len 30% a napísal, že Test Drive 5 sklamal v každej zložke. IGN mu dal 78% a nominoval ho na svojej stránke ako najlepšiu závodnú hru roku 1998. Ten rok vtedy ale vyhral Powerslide, čo je zvláštne, pretože som ho kedysi recenzoval a neprišiel mi nejak extra dobrý. Pritom v tom roku vyšli oveľa lepšie závodné hry. Nakoniec v decembri v Európe vyšla PlayStation verzia, tu budem dnes recenzovať, prišla mi oveľa lepšia. Skúšal som aj PC verziu, no tá bola nehrateľná. Hrateľnosť je šialene arkádová, oveľa viac než pri 4. diele. Je to čistý a nekontrolovateľný chaos. Pripomenula mi Ignition, no tu chýba zábavnosť a zostáva len frustrácia. Hra je extrémne ťažká, je to kvôli rôznym veciam, vaše vozidlo je oproti oponentom pomalšie. Počítačoví protivníci podvádzajú a zakruty vyberú bez problémov, nemusia ani moc brzdiť a majú rýchlejšiu akceleráciu. Vy im absolútne nebudete stačiť. Budete sa musieť spoliehať na šťastie a že niekde náhodne narazia do okolo idúcich osobných vozidiel. Potom tu je ešte polícia, ktorá naháňa len vás. Je jedno, či ste prvý alebo posledný. Ide za vami stále a ak ste v časti trate, kde je viac zákrut a nemôžete ísť 200 km za hodinu, tak vás polícia predbehne a pomaly zastaví. Zatiaľ vás predbehnú všetci ostatní závodníci. Dá sa zneškodniť tým, že jej zablokujete cestu a nepustíte ju pred seba, no je to ťažké. Na ostatných závodníkov polícia vôbec nereaguje. Ďalšou vecou je ovládanie. Test Drive 5 je síce veľká arkáda, no ovládanie je príšerné. Oveľa horšie než v predchádzajúcom diele. Keď v PC verzii dostanete šmik, tak sa z neho nedostanete. V PS verzii to našťastie ide. Idú robiť pekné drifty a iné parády, no počas turnaja sa týchto serepetičiek nenabažíte, pretože budete musieť používať inú taktiku, aby ste predbehli oponentov. Šialenosť celej hry dofarbuje heliový fyzikálny model. Keď narazíte do osobného vozidla, začnete spoločne levitovať a krútiť sa. Ako divadelná derby show na mesiaci by to bola slušná podívaná, no v reáli to nefunguje. Ak ste niekde na diaľnici, ste poslední a v plnej rýchlosti s ostatnými vozidlami robíte myšičky medzi osobákmi, ľahko sa môže stať, že prvý jazdec to nechce nenapaliť do protiidúceho auta. Do lietajúceho chumlu sa pripoja s najväčšou pravdepodobnosťou aj ostatní účastníci za jazdu a vy v tejto kakofónii chaosu budete musieť mať len šťastie, aby ste trafili nejakú tú myšiu dieru, ktorou sa dostanete do bezpečia a vedenia. Toto sa mi stávalo pravidelne, no nevždy som mal to šťastie, že som cez chaotické vozidlá prešiel. Väčšinou som sa stal členom tanečného krúžku. Ak dopadnete na strechu alebo na bok, vaše auto to resetuje v smere, v akom ste pristáli. Nehodí vás to rovno na trať, čo považujem za lenivosť autorov a zápor. Ovládanie na gamepade v PS verzii bolo v pohode a dajú sa pekne nastaviť všetky tlačidlá. V PC verzii ovládač síce funguje, no ovládanie je nepresné a neustále bočí buď do jednej alebo druhej strany. Keď do vás ľahko ťukne oponent, už letíte a strácate kontrolu nad vozidlom. Vy keď sa ho snažíte otlačiť alebo zozadu otočiť jeho vozidlo, tak to s ním ani nehne. Jeho auto je tank, ktorý smeruje po svojej ceste vpred. Keď do neho ťuknete, stratíte kontrolu a odletíte od neho. Kolízie sú tiež odflaknuté. Keď tesne obiehate osobné vozidlo, niekedy sa môže stať, že trafíte na jeho neviditeľnú časť, ktorá vyčuhuje. Autori zle nastavili fyzikálne hranice vozidiel. Pri PS verzii sa mi to stávalo menej často. Keď skočíte a pristanete na nejakom osobnom vozidle, fyzikálny model sa rozbije. Na krátky čas som sa prepadol do iného vozidla a splynul s ním. Autori asi s tým nerátali, že hráč môže na nejakom vozidle pristať.
Nastavení sa 3D kolízie dajú vypnúť, takže auta už nelietajú po oblohe ako šialené. Rovnako sa dá vypnúť polícia, tá v turnaji síce ostane a bude vás naháňať, no už vás nespomalí, keď vás predbehne. Ak si vypnete trafiku, tá sa vám v šampionáte tiež nevypne. Soundtrack je tiež ako na húpačke, niektoré songy sa mi páčili, iné moc nie. Sú tu skladby od Fear Factory, Gravity Kills, Junkie XL a iných. Sú tu metalové skladby so spevom alebo elektronické techno. Grafika sa mi viac páčila v PlayStation verzii. PC verzia aj na vyššom rozlíšení bola otrasná a nepomohlo ani to, že bežala v 60 fps. V PS verzii boli krajšie odlesky a celkovo lepšie okolie. Ako som pri 4. diele odporúčal PC verziu, tu si zahrajte skôr PlayStation verziu. Replaye boli fajn, prišli mi celkom podarené. Dá sa tu jazdiť až s 28 licencovanými vozidlami. Je to dvakrát viac než pri 4. diele. Sú tu auta z klasickej éry a najnovšie z roku 98, kedy hra vyšla. Z nových tu je napríklad Chevrolet Corvette, Nissan Skyline, TVR Cerbera, Aston Martin alebo Jaguar XKR a z tých starších Pontiac GTO, Dodge Charger, Chevrolet Chevelle, Plymouth Hemi Cuda, Shelby Cobra, Ford Mustang a ďalšie. Špeciálne si tu môžete zajazdiť za Jaguar XJ 220, Nissan R390 GT1 či Caterham Super 7. Najlepšie sa mi jazdilo opäť s Dodge Viperom, ktorý bol znovu na obálke amerického vydania PS verzie. Pri výbere vozidiel má PC verzia len obrázky a keď si chcete pozrieť štatistiky, musíte si otvoriť nové okno a obrázok vozidla sa vám stratí. V PlayStation verzii máte pekné 3D modely a štatistiky vidíte hneď za rovno modelu. Je tu až 18 rôznych tratí plus jedna tajná. Veľa z nich je z predchádzajúceho dielu. Tie sú výborné, no sú upravené trochu inak a k horšiemu. Tie rozoberať nejdem. Z nových tratí sa mi páčili šprinty, okruhy až na pár výnimiek moc nie. Môžete tu ísť viacerými cestami, niektoré sú skratky a iné vás naopak zdržia, takže si budete musieť nájsť tú cestu, ktorá vám vyhovuje. Prvý šampionát obsahuje 4 šprinty, ktoré sa dajú v pohode prejsť na prvé miesto. Nemusíte byť stále prvý, aby ste vyhrali. Moskva bude prvá trať, ktorú si zahráte. Je dobrá a páčila sa mi. Pôjdete cez tunel a na moste začne pršať, takže sa bude šmýkať. Dážď pocítite okamžite. Premávka tu je dosť hustá, takže budete mať čo robiť, aby ste prešli popri oponentov, ktorí vytvárajú chaos. Niektoré osobné auta sa ukážu tesne pred vami, no aj keď niekoľkokrát narazíte, ešte stále môžete prísť do cieľa ako prvý. Je tu diaľnica, v ktorej budú mať výhodu súperi, pretože majú rýchlejšie vozidla. Škótsky Edinburgh je tiež podarený. Pôjdete cez mesto, kde budú väčšie skoky a potom pôjdete okolo hradu, kde sa s vašimi oponentmi rozbijete v jednej zakrute. Uvidíte katedrálu svätého Gilesa a potom prídu šialené skoky ako v San Francisku. V Sydney budete začínať na moste a celá táto prvá časť je na rýchlej diaľnici. Potom prejdete na prašnú cestu, ktorá je o dosť užšia a pôjdete cez park. Na konci sa znovu napojíte na diaľnicu. Tieto rýchle rovné úseky, v ktorých môžete letieť plnou rýchlosťou vpred a vyhýbať sa osobným vozidlám, ma najviac bavili. Škoda len, že ovládanie je nepresné a kazí to celý zážitok. Štvrtá mapa sa odohráva v Blue Ridge Parkway, čo je americká cesta známa tým, že celá prechádza cez park. Na začiatku si ešte prejdete malým americkým mestečkom a hneď na to vstúpite do parku. Cesta je dosť úzka a ťažko sa obiehajú osobné vozidlá. Okolie je ale pekné, plné fariem a prechodov cez hustý les. V druhom turnaji si zajazdíte okruhy, začínať budete v Jordánsku. Okolo vás to je sama púšť a obyvatelia majú medzi domami zavesené pradlo. Oproti čisto mestským tratiam v prvom turnaji to je dobrá zmena. Jedno kolo prejdete za nejakú minútku, takže celú štvorkolovú trať odjazdíte hneď. No superi budú dosť rýchli a ak chcete byť prvý, musíte ísť čo najčistejšie. Druhá trať je v anglickom Cheddar Gorge. Začiatok budete v blate, čo je na anglicko typické a tunelom sa dostanete do hôr. Veľmi jednoduchý okruh, kde som nemal problém byť prvý. Tretí okruh bol na Havaji. Bude tu ešte viac rozdvojených ciest, tunelov a nerovnej cesty, takže vaše auto bude neustále nekontrolovateľne skákať. Prostredie sa mi inak páčilo. Štvrtou mapou budú zasnežené talianské hory v okolí dediny Courmayeur. Z tropického Havaja to bol pekný skok. Je tu lanovka, prechod cez most a tunel a pôjdete aj cez malebno zasneženú dedinu. Prostredie je veľmi pekné, no trať je stavaná úplne blbo. Možno ju autori vytvorili tak, aby si hráč nevšimol malý dohľad, pretože hra sa neustále načítava. Štvrtá mapa je v Newcastle v Anglicku. Prišla mi najhoršia kvôli jej veľmi úzkej ceste. Ajíčko tu bude hlupo búrať a keď bude pred vami, tak ho neobehnete. Posledný okruh sa jazdí pri druhom najväčšom meste Jamajky,
Montego Bay. Trať mi prišla fajn, len sa s autom musíte držať výhradne v strede. Ak budete jazdiť kúsok od stredu, značne vás to spomalí. Tretí šampionát bude podobný ako prvý. Opäť budete hrať šprinty, no v nejakej štvrtej trati bude zmena. Pôjdete jednu staršiu trať cez noc. Štvrtý šampionát budú znovu samé šprinty, takže budete opakovať znovu všetky trate. Zmenou je to, že musíte byť v každej trati prvý, inak sa hra končí. Dosť kruté a nespravodlivé. V predchádzajúcich turnajoch ste mohli byť aj horší, no ak ste mali celkové skore vyššie než súper, vyhrali ste celý turnaj. 5. šampionát je znovu to isté, takže som nemal žiadnu ďalšiu motiváciu hrať ďalej a okrem toho ma frustrovala a štvala extrémna obťažnosť s blbým ovládaním. Tento raz dostanete 10 náhodných vozidel a keď si nejaké jedno vyberiete, pre ďalšie trate v šampionáte sa vám zatvorí. V 6. ultimátnom šampionáte musíte ísť čo najrýchlejšie a čo najmenej búrať iné vozidlá a okolie trate. Za rýchlosť dostávate body. Nakoniec spomeniem mód, v ktorom hráte za policajta a počas trate sa snažíte pochytať čo najviac jazdcov. Musíte ich búrať a tým znižovať život ich vozidla. Na nový test drive som sa úprimne tešil. Tešil som sa, až si zahrám ďalší diel, ktorý posunie celú sériu ďalej, predstaví nové trate, nové vozidlá, no nakoniec to dopadlo veľmi zle. Test drive 5 je po všetkých stránkach horšou hrou než predchodca. Závody nie sú zábavné, umelá inteligencia podvádza a hra vám hádže počas závodu pod kolesa stále ďalšie a ďalšie polená, takže budete naštvaní a frustrovaní. PC verzia je nehrateľná, fyzika tu nefunguje a vozidla sa chovajú po kolízii ako papierové. Hodnotím PS verziu, pretože je lepšia. PC verzii by som dal oveľa nižšiu známku. Tomuto 5. dielu sa vyhnite oblúkom a radšej si zahrajte Need for Speed 3, ktorý bol v tom čase o množstvo mil lepšou závodnou hrou.